Aký bude rok 2023? Priatelia, som veľmi rada, že vás môžem odznova privítať v našom podcaste Odznova a tentokrát ideme s témou, ktorá bola za posledný rok úplne najpozeranejšia, najpočúvanejšia, najkomentovanejšia a to bol rozhovor s numerologičkou Katkou Čičmancovou a ja som si povedala, že rok sa s rokom stretol a dovolila som si Katku pozvať do našej relácie Odznova a budeme sa teda rozprávať o tom, ako bude rok 2023 vyzerať. Kati, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a chcem pozdraviť týmto aj všetkých poslucháčov a divákov. Tak, sme pozdravení, tešíme sa a ja by som teda rovno prešla k meritu veci, pretože rok 2022, my sme aj ten rozhovor vtedy začínali, že kedy toto skončí, lebo vlastne vtedy sme mali na mysli hlavne to obdobie pandémie, korony a všetkých tých nejakých zákazov, príkazov, lockdownov a všetkého, čo sa nás týkalo. Ale ten rok nám ukázal nejaké nové veci, na ktoré sme neboli pripravení, aj keď ty si ich vlastne v tom rozhovore mnohé avizovala, len mne to nejak neišlo si vlastne predstaviť. Veľa vecí si uvedomujem vtedy vlastne, keď to začíname žiť. Hej, keď tým prechádzame, tedy to nejako ináč, by som povedala, nám cinkne do nosa. Hej, kedy toto všetko skončí? Je potrebné si uvedomiť, že naozaj my prechádzame veľkým obdobím transformácie. Čiže obrovskými zmenami. A v podstate numerológii všetko začína jednotkou a končí deviatkou. Čiže aj táto doba, tento cyklus, deviatkový rok bude v roku 2025, čiže môžeme očakávať, že do roku 2025 sa tu budú diať tieto transformačné zmeny. Uh-huh. A teda keďže 2025 je devina, tam by už všetko malo skončiť sa a rokom 2026 by už mali prísť nové príležitosti, nové výzvy, nové podnety, aby som povedala nový život. Aha, takže ale my teraz stojíme pred rokom 2023 a ja som, keď sme sa mali stretnúť, tak som nad tým rozmýšľala, ja sa v tých číslach až tak nevyznám, ale sedmička je šťastné číslo, to sa vždy hovorí. A ja keď si spočítam ten budúci rok, 2, 4, 6, či ako mi to vychádza? 2 a 2 je 4 plus 3 je 7. Áno. Súhlasím s tým, že sedmička je šťastné číslo. Tak sa máme na čo tešiť. Ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že číslo 7 potrebuje mať jasný cieľ. Aha. To sú ľudia, ktorí potrebujú mať stanovené, čo v živote chcú dokázať, kam sa chcú uberať. Ak mám jasný cieľ, viem, čo chcem robiť, nestrácam čas na to, aby som behal nejakými uličkami, ale išiel dopredu. Ak si ľudia nestanovia cieľ, čiže nemajú povedzme tento rok rozplánovaný, naplánovaný alebo život premyslený, tak samozrejme, že sa motajú, ale tým pádom im prichádzajú do života nehody, nezdary, také zakopnutia, ktoré ich vždy akoby napravia na tú správnu cestu. Dobre. My sme sa minulý rok rozprávali aj o tom, že v podstate ten nový rok už vždy ide v takomto znamení tie posledné mesiace toho starého roka. Takže my sa teraz nachádzame v podstate už v decembri. Ja by som prešla rovno k tomu, že by sme si to takto nejak logicky predelili, aby si to tí ľudia vedeli predstaviť, že keby sme ten rok 2023 mali takto nejak uchopiť, čo nás čaká, povedzme, do toho roka, do konca roka 2022 a nejaký ten prvý kvartál, ten štart no, toho roka. Čo sa týka toho roku 2000, alebo konca roka 2022, povedala by som, že toto je rok, ktorý, december je obdobie, ktorý nám uzatvára aj číselne, je to deviatkový mesiac, čiže uzatvára nám rok 2022. Uh-huh. Čiže je naozaj veľmi dôležité, aby sme si my do konca roka pouzatvárali vzťahy, funkčné vzťahy treba upevniť, nefunkčné vzťahy treba ukončiť. Pretože rok 2022 bol v prvom rade o vzťahoch, aby sme si zharmonizovali rodiny, domovy, priateľstvá, naviedli aj poriadok v krajine. Ale šeska znamená aj správny výber, čiže správne sa rozhodnúť.
Čiže ak ľudia ešte niečo chcú spraviť alebo ukončiť v tomto roku, je potrebné, aby sa správne rozhodovali. No to znie veľmi jednoducho. Správne by sme sa chceli rozhodovať celý život. Ako na to? Čo pod tým myslíš, aby sa správne rozhodovali? V živote potrebujú niečo, o niečom rozhodnúť, niečo si vybrať, niečo stanoviť. Čiže aby pri tom rozhodovaní boli správne naladení a vybrali si to, čo pre nich bude prosperujúce, nie to, čo im bude škodiť. Dobre, takže ten koniec roka si teda je dobré takto nejak upratať a potom teda nastupuje ten rok 2023 a ako podľa teba, alebo čo hovoria čísla, a čo sa týka toho štartu roka 2023? A chcela by som pozitívne nejaké veci. Pozitívne veci je to, keď sa my na to pozrieme zo svojho uhla pohľadu, ako si to vieme predstaviť a chceme predstaviť. Čiže aby sme sa my k tomu postavili tak, ako to chceme my, nie tak, ako nás ovplyvňuje systém, alebo teda štát v tomto prípade. Čiže to je to pozitívne. Ale v prvom rade my potrebujeme mať svoju vnútornú silu, aby sme toho boli schopní. Uh-huh. A túto vnútornú silu my vieme získať svojim pozitívnym nastavením, alebo teda fungujúcimi vzťahmi a tým, že robíme veci, ktoré nám prinášajú radosť. Čiže to môžu byť harmonické dovolenky, dobré vzťahy v rodine, to môže byť tanec, spev, radosť, to môže byť športovanie, turistika. Čiže to, kde sa cítime spokojný, šťastný a naplnený. U staršej generácie to môžu byť krásne spomienky na mladosť, mm-hmm. na chvíle, kedy boli šťastní. Pretože toto sú všetko momenty, ktoré nám dávajú vnútornú silu a na základe tých my potom môžeme ten život zobrať do svojich rúk a rozhodovať sa tak, ako chceme. Dobre. A toto platí pre ten prvý kvartál? Alebo... Toto platí pre život. Toto platí pre nás. Lebo zdalo sa mi to, že je to také odporúčanie. No, ako povedala si, že pre chceš... každodennosť. Nie, ty si povedala, že chceš pozitívne veci. Áno. A my pozitívni vieme byť vtedy, keď máme vnútornú silu, vnútornú rovnováhu. Ak človek žije v strachu, v neslobode, v pocite nestability, nemôže sa rozvíjať, nemôže sa posúvať. Národ, ktorý nemá pocit istoty, je zabrzdený vo vývoji. Čiže my sa v prvom rade potrebujeme zastabilizovať a ukotviť sa. A keď by som sa pozrela na ten rok 2023, na ten prvý kvartál, žiaľ Bohu, rok 2027 prichádza... 2023. Pardon. Áno. No v pohode, 2023. No už ty už si chcela byť v tom pozitívnom, už celé toto zle skončí. Rok 2023, kde prichádza, teda je tá sedmička, ano. Tak som to myslela. V podstate, žiaľ Bohu, nebude tu korektnosť a vláda nebude robiť správny výber v zákonoch, v rozhodnutiach a všetko, o čom bude rozhodovať. Tak bolo aj doteraz. Tak bolo aj doteraz. V podstate zo začiatku roka tam prichádzajú nekorektné dohody, nekorektné sľuby. Vždy prvý kvartál v Slovenskej republike a teda zároveň aj v Českej republike tým, že sme vznikli 1.1., je dôležité pre nás dohodnúť sa. Ak sa vieme dohodnúť, krajina ide pozitívnym smerom. Ak sa dohodnúť nevieme, a konáme nekorektne, nečestne, respektíve niečo myslíme a inak robíme, to znamená, že krajina sa začne uberať skôr tým negatívnym smerom. Negatívnym smerom v tom zmysle, že nebude sa jej dariť. Nebudú sa veci vyvíjať tak, ako by sa mali. Preto my potrebujeme v prvom rade v januári, aby sa naši vládni predstavitelia dokázali rozhodnúť. Dohodnúť. Uh-huh. Tak ono nás vlastne čaká aj nejaké referendum, ktoré by v podstate možno... A bude koniec koncov v januári. Jednak toto rozhodnutie, ktoré bude zas vo februári narastie vlna nevôle, uh-huh. nepohody, ľudia pôjdu do ulic,
začnú protesty, ľudia budú nespokojní, začnú sa búriť a je veľký predpoklad, že koniec februára, marec, príde k páde vlády, alebo teda príde k zmenám, ktoré sa budú týkať vlády a všetko to spôsobí nespokojnosť ľudí, nespokojnosť, nestabilita, agresivita, ktorá bude vlastne stúpať tým, že ľudia nemajú pocit istoty a pocit stability. Uh-huh. A tak ono, v podstate takéto nejaké náznaky už sa tu dejú, pretože my momentálne žijeme v takej naozaj, že turbulentnej dobe, keď to tak môžem nazvať, pretože celé to odštartovalo nejakým spôsobom tá pandémia, to, že sme nejakým činom museli teda sedieť doma, museli sme nasledovať určité nariadenia, potom teda prišla vojna, do toho energetická kríza a všetko toto v podstate... Zoberme si to tak, že 20. roky, čiže všetko, čo sa začalo rokom 2020, prichádza obdobie obrovskej globálnej transformácie. Čiže toto teraz nehovoríme len, že Slovensko to... Toto nehovoríme, toto hovoríme o celom svete. Uh-huh. Prichádza obdobie veľkých premien, planetárnych premien sa dá povedať. Čiže končí vek rýb, respektíve už skončil vek rýb a nastala doba veku vodnára. Mm-hmm. Vodnár je vzdušný živel. Áno. Čiže všetko sa začína riešiť, aj technológie, všetko, čo vlastne začíname využívať, ide vzduchom, cez vzduch, ale vzduch alebo vodnár potrebuje aj voľnosť a slobodu. Áno. To, že v roku 2022 sme boli zavretí, bola úloha, aby ľudia zmenili svoje myslenie, aby sa zastavili, aby sa spomalili, aby mali čas na seba. A myslím si, že toto sa aj veľmi podarilo, pretože opäť boli dvojakí ľudia. Sú ľudia, ktorí si pandémiu veľmi pochvalujú. Online svet im otvoril nové možnosti, o ktorých ani nechyrovali a v podstate to ich odštartovalo dopredu. A potom sú ľudia, ktorí situáciu nezvládli, pretože nevedeli si predstaviť takto žiť, podľahli panike, podľahli nestabilite a situáciu nezvládli. Mm-hmm. A buď prišla teda psychické problémy, alebo vyslovene vypnutie ľudí. Mm-hmm. A my si potrebujeme uvedomiť, že naozaj táto nová doba, ktorá nastala, už neexistuje krok späť. My sa už nevrátime do minulosti, my už sa potrebujeme posúvať dopredu. Mladá generácia, mladí ľudia, oni sú na túto dobu pripravení, oni sú už nastavení. V podstate, keď dáme malému dieťaťu niečo chytiť prepínač alebo niečo nastaviť... Niečo technické. Ono automaticky to chytí a vie to urobiť. Mm-hmm. Naša generácia s týmto má problém. My nie sme ešte na to nastavení, ale ak sa my chceme duchovne vyvíjať a chceme túto dobu prežiť, my sa potrebujeme týmto novým podmienkám prispôsobiť a jednoducho to, čo je v našich silách, zvládnuť a jednoducho naučiť sa to. Mm-hmm. Dobre, takže my sme teda hovorili, že ten prvý kvartál, aspoň teda tak, ako to tie čísla hovoria, nevyzerá nejak úplne ružovo, pretože by mohol byť v znamení prejavu nejakej nespokojnosti u ľudí. Nie. Ja si myslím, že celý ten rok nebude ružový, ale bude skôr šedý. Ja som chcela, aby Katka dávala pozitívne veci, ale ona mi hneď, keď sme sa stretli, povedala, že nevyzerá to bohovie ako, ale ja sa budem snažiť celý čas vyťahovať aj tie dobré veci. Určite. Ten prvý kvartál, ako sme hovorili, je o tom vzájomnom dohodnutí sa tých vládnych predstaviteľov. Druhý kvartál je skôr o zákonoch, o nedodržiavaní zákonov a o veciach, ktoré súvisia s nesprávnym rozhodnutím alebo nekorektnosťou voči ľuďom. Uh-huh. Tu by som ešte ale chcela povedať, že marec, apríl je veľký predpoklad, že stará vláda skončí alebo ak by stará vláda pokračovala, bude musieť pokračovať vo veľmi takom provizornom pôsobení, ale skôr si myslím, že práve ten marec, apríl môže prísť nejaká nová alebo dočasná vláda, ktorá bude spravovať krajinu. Uh-huh.
A napriek tomu, že oni budú sa snažiť zaradiť nové nejaké pravidlá, nové zákony, napätie v krajine bude dosť narastať a ľudia budú nespokojní, pretože bude hlavne finančná kríza, respektíve ľudia nebudú mať pocit, že sú za svoju prácu dostatočne ohodnotení, ale aj, že za financie, ktoré dostávajú za svoju prácu, si nemôžu dovoliť to, čo si mohli dovoliť v minulosti. Tak to už sa nám deje, hádam, aj teraz, pretože máme v princípe infláciu takú, ktorú sme si ešte pred rokom absolútne nevedeli predstaviť, ale ja si veľmi dobre pamätám na tie tvoje slova, ktoré ty si rozprávala práve v tom našom rozhovore, že sa toky financie ako keby zastavia. Ty si tam presne popisovala, len človeku to ako nešlo na rozum, že ako je to myslené, že naozaj ľudia aj menej začínajú míňať, pretože majú nejaké isté tie obavy z tej budúcnosti a chcú sa nejakým spôsobom zastabilizovať, ale zároveň tie peniaze strácajú hodnotu. Ja by som veľmi, veľmi opatrne sa snažila povedať, že v druhom kvartáli je predpoklad krachu ekonomiky. Čiže ľudia naozaj to sa dá ako opatrne Katka povedať. Nedá sa to akože teraz si povedala takúto vetu. Poďme to vysvetliť. Ľudia si veľmi potrebujú zvážiť, čo potrebujú a či to potrebujú. Zoberme to ináč. Kedysi sme mali dvoje nohavice a boli sme šťastní. Dnes máme plnú skriňu a nemáme si z čoho vybrať. Čiže myslím si, že ľudia začnú mať v sebe väčšiu pokoru. Sedmička je v prvom rade o pokore. Nájsť hodnotu, podľa čoho budem žiť. Nájsť úctu k druhým ľuďom. Nájsť úctu v podstate k všetkému. A sedmičkový rok nás bude učiť tú úctu hľadať jednak v sebe, ale jednak prejavovať ho aj v tom svojom okolí. A my si naozaj potrebujeme uvedomiť, že budeme kupovať iba toľko, koľko skutočne potrebujeme, a nie toľko, koľko si zmyslíme, že by sme chceli. Lebo keď si zoberieme aj potraviny, my dnes veľmi veľa nakupujeme, dovolím si povedať, že veľa sa prejedáme, a kedysi sme žili striedmejšie a ľudia boli ďaleko šťastnejší a spokojnejší. Dnes síce máme veľa, máme všetkého, by som povedala, nadbytok, ale častokrát nám chýba úcta jedného k druhému. Taká tá vďačnosť. Nazvime to aj vďačnosť. A ja by som povedala, že rok 2023 nás práve naučí prehodnotiť tieto veci a zmeniť postoj k životu. No, akože to, čo hovoríš, teraz naozaj by som nechcela, aby si to niekto akože vykladal nejako zle, ale ja som dnes čítala aj nejaké analýzy od veľkých svetových bank, kde mnohé vlastne predikujú takéto nejaké problémy. Ono samozrejme, že my ľudia si stále želáme a chceli by sme, aby nám bolo dobre a lepšie a najlepšie a aby vlastne všetko išlo stále tak ako keby, že dopredu. A len ono sa to podľa mňa nedá ani v tej ekonomike, že niekedy sú potrebné také akoby návraty späť. No, ešte raz, jak sme si už povedali, návrat späť neexistuje. Aha, tak neexistuje. Keď sa menia energie, vždy to veľmi bolí. Keď prichádza niečo nové... Ja to stále chcem tak zľahčovať, Katka, ale, prepáč. Áno, ale že zľahčovať sú určité veci a situácie... Alebo zjemňovať. Sú určité veci a situácie, ktoré sa zjemniť nedajú. Keď prichádza niečo nové, jednoznačne staré musí skončiť. Zoberme si, keď chceme spraviť rekonštrukciu bytu, v prvom rade ho musíme vyprázdniť. A teraz máme možnosť, buď si ten starý nábytok necháme, alebo ho zlikvidujeme, čiže zničíme. A toto prichádza aj teraz. Ak my sa chceme posúvať dopredu, a verím, že sa chceme posúvať dopredu, my sa potrebujeme prestať pozerať dozadu. My potrebujeme pustiť staré, aby mohlo prísť nové. A s týmto súvisí potom aj tretí kvartál, pretože v treťom kvartáli prídu veľké finančné reformy. A mne na september vychádzajú
zmena financií alebo zmena menového systému. Čiže je veľký predpoklad, že v septembri buď nastane digitalizácia meny, že teda všetci pôjdeme, aj banky, všetko pôjde na sa bude digitalizovať a teda možno budeme platiť iba kartičkami a mobilmi, alebo môže prísť ešte aj mena peňazí. Čiže, ale to, ja to neviem povedať, čo. Však čísla. Čo hovoria čísla? To hovoria čísla. Aká bude realita, to nám ukáže septembra. A to nám ukáže ten samotný život. Čiže tie čísla akoby naznačujú, že na jeseň v roku 2023 by malo... Už leto, jeseň. Teda leto 7, 8, 9. Júl, august, september. V podstate celý ten tretí kvartál bude hlavne o peniazoch. Lebo tie nepokoje, ktoré v ľuďoch budú, ale aj celá tá situácia, ktorá sa bude tak nejako skladať, alebo proste tak, jak to bude do seba zapadať, prinesie práve túto finančnú reformu. A v októbri, október, november, tam mi vychádza, že tam by mohla prísť, alebo mala prísť už potom nová vláda. Pretože tá dočasná vláda, ktorá bude krajinu spravovať do tej jesene, síce sa bude snažiť zaviesť nejaké pravidlá, ale nebude chcieť za nič brať zodpovednosť. Bude sa strániť toho, že ona zodpovednosť za tieto veci nezoberie alebo proste nechá to viac na ľudí a to potom spôsobí tú finančnú reformu. Hej. A v októbri, kedy by mala prísť tá nová vláda, ktorá už začne jasne stanovovať pravidlá a nové podmienky, myslím si, že práve ten október, november bude náročný pre ľudí, lebo oni budú mať pocit krivdy, že veľa stratili, alebo že voči ním sa postupovalo nekorektne. A možno, že keby som to zobrala ten posledný rok, posledný kvartál roku 2023, to je obdobie, kedy opäť sa budú robiť nové zákony. Ja by som povedala asi alebo určite aj úprava zákonov v ústave, čiže budú sa nastavovať nové zákony, nové pravidlá. Tak pozitívne vidím december 2023. Tak to máme takto o rok. Ale opäť za predpokladu, že ľudia sa začnú spájať. Ľudia si začnú viacej pomáhať a ľudia sa budú proste zgrupovať, alebo teda rodiny si vzájomne budú pomáhať, alebo rodiny, priatelia, ale my aj ako štát sa potrebujeme vzájomne podporovať. Čiže už by to nemalo byť takéto separé, jak žijeme teraz každý pre seba, ale tam, ak sa dokážeme my spojiť, začne sa krajine dariť a veci sa začnú vyvíjať viac tým pozitívnym spôsobom, respektíve tá sila, ktorá nás zomkne, nás podporí začať žiť nový život. Začať žiť nový život. Na úvod si teda hovorila, že to, v čom žijeme, alebo tá transformácia by sa mala vlastne dokončiť aj tak ešte o ďalšie nejaké 2-3 roky. Takže ako si to máme predstaviť, čo tie čísla hovoria? Rok 2023, teda sedmičkový rok, je o duchovnom raste človeka, čiže o vnútornej zmene, o zmene, ktorú človek má urobiť v sám sebe. Ľudia, ktorí túto zmenu chcú, teda dokážu urobiť sami v sebe, sa dokážu posúvať. Ono teraz veľa počujeme, že ľudia sa potrebujú zobudiť, ľudia sa potrebujú prebrať. Ano. Jednoducho povedané, ľudia potrebujú za seba niesť zodpovednosť. Alebo teda ináč povedané, prebrať zodpovednosť za seba na seba. Nespoliehať sa na štát, nespoliehať sa mladí ľudia na rodičov, že mi dajú strechu nad hlavou, ale zobrať ten život do svojich rúk a snažiť sa postaviť sa na vlastné nohy. A ak ľudia dokážu za seba rozhodovať, nebudú odkázaní na spoločnosť, na systém,
kto im čo ponúkne, prípadne kto im dá prácu, ale nájdu si nejaký spôsob obživy, tak tí majú šancu prežiť. Ľudia, ktorí... tí majú šancu ten rok zvládnuť. Ľudia, ktorí nebudú mať tú vnútornú silu, že by dokázali zobrať na seba tú zodpovednosť, budú mať v tom roku veľké problémy, ktoré sa zás pod vplyvom strachov, neistoty, nestability prejavia aj na ich zdravotnom stave. Tak, ale to nevyzerá dobre. Ja by som povedala, že z celého tohoto obdobia tej transformácie, ktorou prechádzame, rok 2023 bude najnáročnejší. Pretože spája sa nám tu vnútorný prerod, to je sedmička, a deviatka je zodpovednosť. Keď si dáme, že 1.1.2023, 1 plus 1 plus 7 je 9. Čiže ľudia v prvom rade potrebujú sa vnútorne zmeniť, teda zmeniť hodnoty, postoje, priority, názory, uhol pohľadu. A ak toto dokážu, a dokážu sa teda rozhodovať sami za seba a budú voči sebe zodpovední, tak to zvládnu, tak to dajú. Ale ešte raz, ľudia potrebujú na to nájsť silu. A kde tú silu hľadať? Myslím, že som to na úvode povedala, že potrebujeme ho hľadať vo veciach, ktoré nám robia radosť. Aha. Čiže radovať sa z maličkostí, vážiť si to, že vyšlo slnko a že ráno som sa zdvihol z postele, pretože toto tiež nie je samozrejmosť. Áno, nedávno som robila rozhovor s jedným mladým mužom, ktorý teda povedal, že za 2 sekundy sa mu zmenil život a odtedy je teda vlastne na vozíku. Ale v princípe ďakuje každý deň, lebo pôvodné prognozy boli, že vôbec neprežije. Takže ono je to vždy ten taký uhol pohľadu, že ako presne, sa dívame na veci. Ono, keby som to povedala zás ináč. Ja, keď mi aj ľudia povedali, že dostali koronu, moja otázka vždy bola, a čo vám to dalo? Pretože veľa ľudí, ktorí ochoreli, mali čas zamýšľať sa nad sebou a hľadať spôsob a hľadať riešenie. A v mnohých ľuďoch sa práve od toho roku 2020 začali prejavovať a objavovať nové schopnosti, nové talenty. Väčšinou u ľudí sa odokrývajú ich umelecké schopnosti. Mnohí ľudia sa začali venovať hudbu, začali sa hudbe, začali sa venovať maľovaniu, začali sa venovať aranžovaniu, čiže všetko, čo súvisí s estetičnom a s takým tým naplňaním vnútornej radosti. Áno. Čiže pozrieme sa na ten život tak, čo mi to dá, čo mi každý jeden deň prinesie a byť za to vďačný. Vážiť si to. A ja by som sa ešte popýtala v súvislosti s cestovaním, pretože to sa často vlastne za posledné roky nám nejak nedalo. A najprv teda to bolo kvôli korone, a teraz tento rok už ľudia naozaj pociťovali to na peňaženkách, že si nemohli až toľko dovoliť cestovať. A ako to vidíš, lebo teraz to, čo si ty hovorila, mi to aspoň sa javilo tak, že rozprávame hlavne o Slovensku a Čechách. Áno. Ale z takého toho globálneho hľadiska a pohľadu, pretože my tu nežijeme lokálne. Nás ovplyvňuje to, čo sa vlastne deje vo svete. Teraz v podstate vidíme a sme svedkami aj toho, že prichádzajú same migranti. Teraz nemyslím na utečencov pred vojnou z Ukrajiny, ale celkovo. V podstate Slovensko má tento problém celkom taký nejaký, že vypuklý. Čiže z hľadiska tohto, čo sa týka cestovania, zoberme si to tak. V tarotovej numerológii, aj celkové v tarote, sedmička je voz, čiže cesta. A my si potrebujeme určiť, ktorou cestou chceme ísť. Áno, môžeme cestovať, ale zvážiť tú cestu, či potrebujem nejakú exotiku, alebo na to, aby som ja sa niekam posunul, obohatil, oddychol si, či mi nestačí cesta aj niekde po Slovensku alebo do blízkeho zahraničia. Čiže zás je to o tom, aby ľudia zvážili, čo im dovolí peňaženka.
A či chcú cestovať na to, aby naozaj spoznávali krajinu a niečo si s nej doniesli, alebo či je to o tom, kto bude na tom Facebooku alebo Instagrame zaujímavejší. Pretože ja mám v poslednom čase pocit, že ľudia necestujú preto, aby si niečo užili, aby tú destináciu spoznali, ale preto, aby sa na sociálnych sieťach predbiehali, kto bol ďalej a kto si mohol dovoliť drahšiu dovolenku. Aby to akoby ukázali. Aby ukázali, že ja na to mám. A rok 2023, teda tá sedmička, bude práve o tej pokore. Bude o tom vážiť si to, čo si môžem dovoliť. Tak to je veľmi jednoducho povedané a tak akože také celkom jednoznačné to, čo hovoríš. Ja som ešte v tej otázke načrtla a aj v súvislosti s tým cestovaním, že pricestovávajú k nám sem aj ľudia teda z iných krajín. Toto v tých číslach tam vidíš ako nejakú hrozbu, lebo častokrát vidíme v rôznych novinách, v online, na internete, že je to ponímané ako nejaká veľká hrozba. Ja si myslím, že toto už táto aktuálna vláda riešiť nebude. A toto asi ani nebude teraz otázka riešenia. To sa bude preklábať potom do ďalších dvoch rokov. Čiže roku 2024 a 2025, kedy by som povedala, že by sa krajina mala vyčistiť a naozaj by sa v tej krajine mali jasne stanoviť nové zákony, podľa ktorých budeme postupovať. Tak ale to vyzerá naozaj na nejakú že radikálnu zmenu, ktorá by sa nám tu mala udiať v tom roku 2023. A čo môžu ľudia urobiť preto, aby tá zmena prebehla teda tak, aby nám vyhovovala. Lebo to, čo tu máme vlastne za posledné roky, väčšine ľuďom nevyhovuje, či ja už myslím, o tom rozprávajú nejak verejne alebo nie. Ja si myslím, že táto situácia nevyhovuje nikomu. Len zás my si potrebujeme uvedomiť, čo je pre nás dobré. A nepozerať na to, čo sa v krajine alebo vo svete deje, ale ešte raz, stanoviť si jasný cieľ, čo chcem ja. Pretože dnes napríklad prší a veľa ľudí ostalo doma. Ja som si povedala, že idem na toto natáčanie a napriek tomu, že sú plné cesty, že leje, vonku je zlé počasie, čiže nebrala som ohľad na vonkajšie poveternostné situáciu. Čiže to isté platí aj o ľuďoch. Každý si potrebuje stanoviť svoj cieľ, ako chce žiť. Každý sa musí rozhodnúť za seba. Každý potrebuje za seba zobrať zodpovednosť. A nečakať od nikoho nič, alebo nespoliehať sa na nikoho. Áno, len ľudia väčšinou naozaj chcú teda mať nejaké tie istoty a v princípe aj tí naši vládni predstavitelia stále o tom rozprávajú a stále sa snažia aspoň hovoriť o tom, že hľadajú nejaké riešenia pre ľudí, pretože tí ľudia sa ako si nedostali úplne sami do tejto situácie, s ktorou sa musia vyrovnať, aj čo sa týka energetickej krízy a všetkého naokolo. Len vláda, ktorú my aktuálne máme, žije dvojakým spôsobom, by som povedala. Oni jedno hovoria a druhé konajú. Oni niečo iné myslia a niečo iné podávajú ľuďom. Teda niečo iné hovoria. Čiže tu je naozaj veľmi dôležité, aby sem prišla vláda, ktorá bude jasne formulovať požiadavky, alebo to, a nie požiadavky, ale proste to, čo chce robiť, bude jasne a korektne ľuďom podávať, aby aj národ s tým bol stotožnený. Áno, pretože my tu máme veľmi veľa takých skupín, ako sú, ja neviem, rodičia, samoživitelia, alebo ľudia, ktorí sú v dôchodkovom veku a celá tá situácia sa ich priam kriticky dotýka. Akože tí ľudia, vieš, ty povieš, že starať sa o seba a začať od seba. Pozor, starať nemyslím ja starať sa len o seba samého, starať sa o svoju rodinu a zabezpečovať svoju rodinu. Áno. To je jedna vec. Druhá vec je, na margo toho, čo si hovorila, že máme tu veľa mladých rodín alebo mamičky, ktoré vychovávajú samé deti. Každý človek, aj každá krajina, keď sa narodí, v dátume narodenia má zakódované úlohy, ktoré má
v živote splniť. To isté platí aj o Slovensku. Slovensko tým, že vzniklo 1. januára. Čiže sa narodilo 1. januára. Áno, narodilo, vzniklo 1. Mm-hmm. januára. Jeho úloha je v prvom rade postarať sa o mladú generáciu. Mm-hmm. Čiže u nás by malo fungovať školstvo. Mm-hmm. Školstvo, v tých školách by sa deti mali učiť tomu, čo v živote budú potrebovať. Čiže informácie, ktoré budú pre nich osožné a prospešné do života, to je jedna vec. Ďalej, mala by tu byť prepojená prax s legislatívou, čo znamená, že keď deti skončia školu, aby uplatnenie našli doma adekvátne svojmu vzdelaniu, a mali by tu byť podporované mladé rodiny, čo sa týka bytovej otázky, aby opäť mladí ľudia nehľadali prácu v zahraničí, ale aby sme tie ich vedomosti, skúsenosti a podnety vedeli, v podstate, aby ich uplatnili v svojej krajine. Čiže aby tu mali stabilitu. A zároveň Slovensko by sa malo postarať o starých a handicapovaných ľudí. Keďže ale Slovensko si túto úlohu neplní, nemôže sa nám dariť. Čiže to je tak, ja keď niečo nespravím, nedodržím nejaké svoje povinnosti, ktoré by som mal robiť, tak som za to potrestaný. A Slovensko je potrestané vlastne tým, že v ničom sa nevie posunúť dopredu. V tých veciach, ktoré v podstate sú dané. V tých veciach, čo sa týka mladej generácie. Mhm. Čiže dovolím si jednoznačne povedať, ak Slovensko a zároveň teda aj Česká republika zamerajú svoju pozornosť na mladú generáciu a celkové na rozvoj mladých ľudí, ale začnú sa aj návrhmi, názormi a podnetmi mladých ľudí riadiť, Slovensko môže byť naozaj prekvitajúca krajina a teda zároveň aj Češi. Hej? Mm-hmm. Pretože sme vznikli rozdelením dvoch krajín. Áno. A stane sa tak? Tie čísla tomu nahovárajú, že by nejak sa vo vyhliadke by sme to mohli mať? Tieto vyhliadky máme až po tom roku 2026, teda novým cyklom. Dobre, čiže dovtedy sa v podstate môžeme okolo toho hnevať, zavzdušňovať. No, uvidíme, aká príde nová vláda a ako nové zákony, ktoré bude chcieť presadiť, ako budú prijaté a ako ich národ zvládne. Uh-huh. Ale tak, jak som povedala, že my do roku 2025 prechádzame obrobím veľkej transformácie. A to nie, že príde to takto zo dňa na deň. Ano. Čiže tí ľudia sa na to potrebujú pripraviť. Tí ľudia potrebujú začať mať, vidieť to do tej budúcnosti. Vidieť ten krajší zajtrajšok. Uh-huh. A to sa obávam, že ľudia zatiaľ nemajú. Respektíve táto vláda a tento systém, ktorý tu máme, im to zatiaľ neukazuje. Áno, aj to, čo my sa tu dnes rozprávame, tak nevyzerá, že by sme teda sľubovali nejaké pozitívne veci, ale ja by som sa stále vlastne odražila od toho, čo si hovorila v úvode, že vlastne stanoviť si tak ten svoj osobný cieľ a ísť za ním a hlavne sa spájať, prepájať. To už si vlastne hovorila aj minulý rok, že toto je veľmi dôležité, že ľudia by sa mali prepájať, pretože za tie posledné roky nám tu práve vznikla aj taká nová situácia, že ľudia sú rozdelení ešte aj v rodinách. Čiže toto by mal byť prvý bod, že nájsť tú nejakú spoločnú reč. Proste vytvoriť takú tú jednotu a vzájomne, lebo každý vieme niečo iné, každý sme schopní niečo iné poskytnúť. Čiže aby jeden nerobil všetko, ale aby sme pospájali a začali sa a veľmi začali medzi sebou kooperovať. Dobre. A ty tu máš zo sebou tak dosť poznámok, Katka. Čo také sme ešte nepovedali? Ja som sa snažila zhruba všetko, teda to, o čom sme tu hovorili. Mm-hmm. Ja som sa snažila to všetko tak stručne povedať. Áno. Čiže tam už nič také nám nevyskakuje. Myslím si, že tú podstatu sme si povedali. Mm-hmm. Čiže pre rok 2023 je vlastne treba si zaželať hlavne veľa síl to zvládnuť. Nájsť v sebe silu. Čiže my pre rok 2023 potrebujeme tú silu hľadať v sebe, aby sme sa vedeli posúvať. A zás je to o tom, niekto si povie, že aha, jej sa povie. Nie.
Je to od nás, či chceme, alebo nechceme. A zoberme si, že na každej situácii, či to bola mierová alebo vojnová, jedni víťazili a zarábali a druhí prehrávali a chudobňali. Čiže je to o nás, ako sa my k tomu postavíme. A ja by som sa ešte v závere spýtala, keďže teda máme tu za hranicami našej krajiny konflikt alebo vojnu, alebo ja neviem, ako to mám nazvať, aby som sa vyjadrila správne a aby som bola korektná, vojnu. Z hľadiska toho, neviem, či si sa stihla alebo či sa pozerala aj na túto udalosť v kontexte našom, pretože to sú často obavy mnohých ľudí, že ako tá vojna zasiahne Ja si dovolím nás. Povedať, že nás vojna ako krajinu nezasiahne. Respektíve ten fyzický konflikt, bojovať, sa na našom území nebude. V prvom rade, teda do Európy vojna nepríde. Vojna sa bude diať stále alebo bude prebiehať na Ukrajine. Tu je len veľmi dôležité, že si zás opäť uvedomiť, že na Ukrajine prebieha fyzická vojna. A v Európe prebieha duchovná vojna alebo vojna v nás. A my potrebujeme upratať se opäť seba A, aby hodnoty. My sme, a hodnoty, svoje hodnoty, aby sme my boli v pohode. A potom nás tá vojna na Ukrajine nebude až tak ovplyvňovať. A čo sa týka nejakého hľadania nových destinácií, kde by som ušiel alebo kam by som išiel, aby... Ten plán B. Plán B. Ja si dovolím povedať, že Slovensko má krásnu zemepisnú polohu. A čoho sa obávam v roku 2023, že je predpoklad, že sa nám tu začnú ozývať živly. To znamená, že za posledných 10-15 dní, keď si zoberieme, vybuchlo už vo svete niekoľko sopiek. Dní? Áno, dní. Aha. Dobre, povedzme za posledných 20 dní, keď dobereme do dneska, vybuchlo vo svete niekoľko sopiek. To som ja nezaznamenala. Takže v podstate oheň sa už hlási. A budúci rok je predpoklad, že sa môžu zdvihnúť vody. Čiže ja si myslím, že naozaj zemepisná poloha Slovenska je veľmi dobrá. Čiže zostať doma. Zostať doma. Nie, byť spokojný, že žijeme tam, kde žijeme. Veď tak som to myslela, že teda nejakým spôsobom sa sústreďovať na túto lokalitu našu, lebo častokrát, a ono sa tu tak aj hovorí, aj mne sa to niekedy deje, že si všimneme až, ja neviem, po 10-20 rokoch niečo pekné za humnami, ale boli sme už aj tam, aj onam, aj všade sme boli. Častokrát poznáme viac cudzie krajiny ako svoj domov. A možno je už naozaj čas spoznávať svoju krajinu, svoje krásy a ponúkať to aj našim deťom. A upevniť v nich tie korene a tú úctu aj k svojmu rodu, aj k svojej krajine. Pretože aj v tom je tá jednota, že tie naše deti si budú vážiť aj svojich predkov a hodnoty, ktoré im tí predkovia tu zanechali. Aj keď stále hovoríme, že mladá generácia sa potrebuje posúvať dopredu, ale dopredu sa môžu posúvať jedine vtedy, ak budú mať pocit stability, pocit istoty a pocit ukotvenia a ten vedia nájsť hlavne v rodine. Tak to bol, myslím, že aj krásny záverečný odkaz. Zabudli sme na niečo, vynechali sme. Ja si myslím, že sme povedali asi všetko. Tak, asi všetko. Dobre, Katka, ja veľmi pekne ďakujem, že si si našla čas a aj v tomto daždivom počasí si dorazila, prišla na nakrúcanie tohto dielu podcastu. Veľmi pekne ďakujem a želám aj tebe, aby sa ti vlastne darilo robiť všetko to, čo si naznačila, čo by bolo dobré aj pre nás ostatných, aby sme sa v tej vzájomnosti zase takto o rok zišli a pozerali sa už do tých krajších zajtrajškov, keď to takto môžem zhodnotiť. Ďakujem pekne za pozvanie a chcem pozdraviť všetkých poslucháčov aj divákov a popriať im naozaj
pokojné a pohodové Vianoce a vstúpte do nového roku s nejakým cieľom, ktorý sa budete v tom budúcom roku snažiť aj dosiahnuť. Veľa šťastia vám prajem. Tak, to bolo krásne od Katky na záver a ja som sa vám chcela takto na záver tiež ešte prihovoriť a zaželať vám krásne Vianoce, spoločný čas v kruhu rodiny, aby ste nejak cítili tú vzájomnosť. A ako ste si mohli všimnúť, tak tento podcast, tento diel sme natáčali inou formou a je to preto, že som sa rozhodla, že sa chcem trošičku pohnúť viacej k mojim hosťom. Budeme robiť diely, ktoré sa budú volať Odznova na cestách, kde vycestujem za mojimi hostiami. Začala som robiť podcast Odznova online, tak aby sme sa mohli prepájať aj s ľuďmi, ktorí sú nám stovky a niekedy aj tisíce kilometrov vzdialení, ale majú čo povedať. Tak ja verím, že vám aj táto forma bude vyhovovať, že ostanete podcastu Odznova verný a že sa budeme takto vidieť zase onedlho. Krásne dni a všetko dobré. Majte sa krásne.